Však ideme u Krleska, máme ísť do skrine. Je tu. To vidí proste. Poď stade a tam. Ale máme ešte jeden život, čiže v pohode. Poď sa. Dneska rozhoduje koleso šťastia, aké challenge budeme robiť. Čiže také nám povie, že čo mu vylosovalo, lebo Toto challenge sa nazýva Stratený v challenge-iach. A challenge, ktorú nám to vylosovalo je, že musíme dohrať kompletne celú hru bez schovávania sa. aha, To bude actually easy. Ja už mám niekoľko nových challenge za sebou, čiže ja už by som na to ok, tak dobre. Sice sú to ešte asi 2 videjka, ale Hej. No. Dobre. máme vzácnu miestnosť, ok, to je A actually, ľudia, tak, kebyže som umrel, takže to znamená, lebo bez respawnovania, to znamená, že video končí, lebo nerobím si srandu. Budeme mať každý jeden revive, hej? Každý má jeden revive, ale potom padne, že nemôžeš sa respawnovať, tak sa nemôže respawnovať. to je dobre, no. Pokiaľ to padne, tak ja to mám easy, hej? Že ja sa dosť nepotrebujem nič. No to hlavne ja si potrebujem. No lebo nevieš si chase. No hej, to je zase pravda, že nevieš si chase. Kamo, došla jediný šupík, ktorý si nepreskúmal a hneď tam je kľúčka. Počkej, príde ráš, lebo keď áno, tak to je ľahké. Nie. Ale ide, neviem kam sa schovať, kamo. Chamo, choď ku táto gauču. Však ideme u Krleska, nemáš ísť do skrine. Nie tu. Tak. To toho vidí proste. Ne, vôbec. Však poď stade a tam. Ešte náhodou nepôjde ráš. Nejde. Môžem ísť? Jasné. Môžem ísť. Toto v podstate, keď nebudeme sa kde schovať, no tak to je v prdeli, ne? Hej no. Hlavne na túto challenge to vec, ktorú potrebujeme, tak sú vitamíny, ktoré vôbec nemáme. Ne. Poď rýchle, A to sa nedá nikam schovať, kamo. poď, musíme ísť. Nie, neumrem. No nie. Ale máme ešte jeden život, čiže v pohode. Hej no, takže keď ešte raz umrem, no tak to je v prdeli, lebo už sa nebudem môcť respawnovať, no. Jo, zabudol som, že na túto challenge si musíme dať vitamíny, pretože tie sú akože dôležité. To nehovorí nič. A kámo, doslova tu by sme sa schovali hneď do basementu. No hej no. Jednu miestnosť vedľa, to si robíš srandu. Čiže keď pôjde raz, musíme naspídovať sa. Áno, musíme bežať, proste není šanca proste, že sa schovať do skrine. Pokiaľ sa schováš do skrine, tak to v podstate máš ako keby smrť. Hej? Tak to je dobre, ne? Pre mňa vedieť. No. Ja som povedal, že to bude
tak easy challenge a dosahne sa chcípku. To možno úplne nebude to. Ale v tomto update v The Great Outdoors pribudlo viac side roomiek, čiže sa to dá viac schovať, no. Aj v tej miestnosti predtým, v tejto túlbe sme sa schovali, ale proste všetky dvere boli zamknuté, čakaj. Ja vám to ukážem. Všetky dvere sú zamknuté, to by sa nedalo ísť. Poď. Počkaj, ja mám zle nastavené zvuky. O nie. Schody. Jak takto? Kamošek, ty sa doslova schováš? No, musíš ísť. Lebo kamo, tebe by hneď zabil Rush, ty si doslova v jeho proste mieste. Je Rush. Presne tam je poletí. Počkaj. Jo. Schovať sa. Ja neviem, ale mňa zabil skoro toto scringe. Zabil ťa? Skoro. Kde si? A tu tak poď. Vezmi si toto, to ťa vyhýluje. Oh yes, kamo. Oh my god. Wow. Krucifixy získal. Áno. Poď, tu na vedľa postele. Ani nejdem. Aspoň vyhra pôjde, keď to dám k tomu Sick Chase. Aspoň na Lusíka, no by sme to mohli dať. Teraz si predstav, kamo, keby bola Damageless Challenge, aby som hneď teraz prehral. Ide Rush, kamo. Vieš? Super, minus 1 vitamín, kamo. O nie. OK, kamo. Ja musím použiť Crucifix. Pohodne. Ja ti dám vitamín, síce mám iba 2, ale páči sa. OK. Počkaj, ty som ti dal všetky omylom. No hej. Kamo. Tak počkaj, ja ti dám vitamíny a jeden zjedz, hej, jeden zjedz. Aby si mal 2. Ok. Ja ho zjem v najnutnejšej chvíle. Hej no. Proste my tie vitamíny vejstujeme úplne zbytočne. No hej no. V tej hre absolútne nie sú safe spoty, ale už nemám ten Crucifix hlavne. A si predstav, že ho teraz nájdem napríklad v šuplíku. A teraz si predstav, že by som ja našiel krucifix. To je skvelé. Ale na to je malá pravdepodobnosť. Ako jasné, stať sa tam... mám kľúč, okej. Stať sa to môže, ale... Má to malú šancu. Basement. OK, no a čo by sa stalo... Čo by sa stalo, kebyže v podstate... by som sa na to isté miesto schoval dvakrát. V pohode, to je jedno. Podľa mňa tu ide Rush teraz.
Ja bežím tiež. Ja si dám speed boost. Ok, piesík. O nie. A teraz dávaj bacha. Držte mi palce. Ja neviem, potrebujem to tie vitamíny. Doľava. Díky, že si mi dali. A doprava. Ok, voda. OK, nice, kamo, nice. Neverím, my sme... Je actually celkom easy. Neverím, my sme dali normálne aj Sika. No, ide rush. Nie, ona dosiahne. Umrel som. No nic. A už som tu sám, kámo, výborne zajebal. No nič, čiže keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like a odber a ja sa s vami lúčim. Čus! Pst, dajte nám odber na našej kanále, máte to teraz na obrazovke.